menej ľavý prúd, aj keď už nemôžeš, ale aby si vedel, padlo ti klpko, tak treba byť nachystaný, že bude to trošku ťažšie. Ale tá prúdnica, aspoň ti poviem, tá prúdnica je OK. Tak len klpko bude na zemi. Poprosíme tú časomieru. Časomiera je pripravená, fotka, usmievať sa. V tejto chvíli je všetko pripravené na pokus pánov z Trnavej hory. Nech sa páči, poďte. Určite velikánsky potlesk patrí pánovi z ľavej strany na prúde, pretože zvládol to bravúrne. Klpko zobral, ako keď by stálo. Výsledný čas